tak tento zápas je pre nás víťazný. Prekročili sme znova teda 100-bodovú hranicu, ale nesplnili sme ciele, ktoré sme si určili pred zápasom, takže bude za to odmena. A teraz sa budeme sústrediť na ďalšie zápasy, čo nás čakajú s Trenčínom a potom teda s Košicami. Výsledkovo to myslím si, že je v poriadku a stanovili sme si nejaké ciele, tie sme nesplnili, takže musíme to zajtra vynahradiť, ale boli tam aj niektoré dobré pasáže, čo je veľmi dôležité a máme veľa takýchto rovnakých zápasov a už by sme potrebovali sa dostať trošku aj do iného tempa. Máme už cez víkend nás čaká opäť zápas v Trenčíne. Čo od tohto zápasu možno? Ťažko povedať, čo od toho zápasu sa očakávať, lebo je to v podstate z tých istých zápasov a už sa tešíme potom, čo bude ďalej. Chceli sme vstúpiť do tohto zápasu koncentrovane, vedeli sme proti akému družstvu ideme hrať, vedeli sme, čo nás bude čakať. Prvá štvrtina, trošku sme sa s nimi držali, ale potom to už družstvo Slavia zviedla svoju klasickú hru, začali získavať lopty, my sme nevedeli podľahnúť ich tlaku a zaslúžene vyhrali.